Rednú vám vlasy a nemôžete sa tešiť z požadovaného účesu alebo strihu. Rovnaký problém majú milióny ľudí. Vieme, ako veľmi môžu rednúce vlasy ovplyvniť vaše sebavedomie a preto pre vás máme účinné a rýchle riešenie Sevich vlákna na rednúce vlasy. Jedinečný produkt na Slovensku, ktorý vám zaručí efekt hustejších vlasov už za niekoľko sekúnd. Sevich vlákna sú riešením pre všetkých ľudí a všetky typy vlasov. Pripevnia sa na vaše vlasy ako magnet. Aplikujte ich v priebehu niekoľkých sekúnd a okamžite získajte vlasy, o ktorých snívate. Vydržia celý deň bez ohľadu na počasie. Vlákna Sevich sú najvyššej kvality. Objednávajte teraz. Užite si hustejší vzhľad svojich vlasov, zaručujeme vám, že budete s výsledkami na 100% spokojní. Ak nebudete spokojní, dostanete 100% peňazí späť. Objednávajte teraz na oficiálnej webovej stránke Sevich Slovakia www.sevich.sk.